Vítajte u nového videa. Dneska si zahrajem zase Minecraft, ale budem červený Danny Mouse. Takže budem úplne celý červený, vidíte? Som červený. A ja? A keď 3-krát umrem v hre, tak to video končí. A to bude v každej farbe. Takže o to mi ide, že nie je to len červený Danny Mouse, normálny červený Danny Mouse. Ale toto bude skôr také, že som červený Danny Mouse, ktorý keď zomre 3-krát, tak dead. Tak, ja už idem teda na to. Dobre, takže zabijem nejakú sliepku, ukáž. Lebo červený Danny Mouse má byť zlý na všetky zvieratá. Aby som mal tú logiku predsa. A podľa tých farieb to bude trošku inak. Takže napríklad, keď budem ružový Danny Mouse, tak potom, keď bude, že keď zomrem 10-krát, skončí video. Alebo tak ja neviem, možno to bude tak isto, ale ja neviem. Tak a ja idem teda už vykopať ten strom, však prečo nie? A ja už idem vykopať ten strom teda. No super, zatiaľ sa mi darí, akože, lebo nie je noc, no. Nie je noc, keď bude noc, tak to bude aj brutálnejšie. Tak. Sa to už zničí. Prosím. Ináč pozrite si moje všetky videá, lebo sú super. Aj tie ostatné farby budú veľmi superné. Verím tomu, že budú superné, lebo toto je prvá farba. A to bude tak, že dám to od poslednej farby. Že posledná farba bude prvá farba. Snaď ste pochopili, ale dobre. Idem ďalej po nejaké mäso. Ako krava. Super. Ešte tieto dve. Ešte by som potreboval tak 3 a mal by som na koženú helmu. Super. Teraz už idem. 28 dreva. Super. A teda už by som rád našiel nejakú príšeru. Z toho sa dajú robiť tyčky, nie? Co? Ešte super, ale potom to nebude tak super. Takže no toto. To si musím označiť, počkaj. Sem musím ísť.
Dobre. Tak ideme ďalej. Predsa 5 minút. OMFG. Oh, super. Joj. Tak super. Toto je ešte ďalšia taká jaskinka, lenže ja nechcem. Panda. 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 Daj si. Dobre. Super. Tak, ešte ideme nazbierať nejaké melóny. Melóniky. Zatiaľ som ešte ani jedenkrát neumrel, čo je veľmi super, ale už musím ten crafting table vážne, lebo už sa stmieva. Takže predsa len by trebalo už urobiť ten crafting. Dobre. Super. Ešte toto. Veľa stykov. 20 stykov to bude najlepšie. A už mám 11 driev, takže pohoda, pohodička. Tak. Ešte toto, aby som mohol bojovať proti nejakým príšerkám. Ešte toto, aby som mohol farmáriť. Super. Budem mať 2 sekerky, to je jedno. A máme to. Super. Tak. A budeme asi bývať na strome, jak v tom onom. Budeme asi bývať na strome. Ja neviem. Neviem, čo iné by ma napadlo. Asi tuto budem bývať. Toto je také normálne bývať predsa. V takomto ostrove. Predsa len na strome. Potom uvidím. Možno budú 2 časti z tohto, lebo ešte sa nesmieva, ja som len debil, však pozrite, jak vysoko je slnko, ešte stihnem si urobiť aj ten dom. Tak. Super. A asi keď bude noc, tak pôjdeme na nejaký hunt, aby sme mohli nejako by sme mohli toto video trošku skrátiť, nie? Predsa. Dobre, tak. No, crafting. A tak. Super. Nie tak. Melónik. Náhodou. Super, máme už málo srdiečok. A má to už 9 minút. Ale takéto videá budú bez strihu, takže máte šťastie. Konečne bez strihu. Konečne. Či nie, bez strihu sú skoro všetky moje videá.
Asi by som mal urobiť nejakú čestku. Už 10 minút. Tak ideme na poriadny lov, už teda, lebo už je tma, jak vidím, a my chceme ísť na ten lov, takže idem na to lenže. No, nemáme svetlo, to je super. Pôjdem aj tak na lov. Počkaj. Creeper. Oh. Yes. Yes. Super. Super. Dobre. Tak. Nech to bude moc dlhé a... Či nie. Keď umrem. Musím sa snažiť, lebo keď umrem 3-krát, tak skončí video. A ja nechcem. Ja chcem, aby to video malo aspoň 1 hodinu. Ó! Sakra. Teraz to bude o trochu ťažšie. To je zombie? Ó, sakra. Z neho dúfam niečo padne. Takéhoto vzácneho zombíka určite musím zabiť. Nedal mi nič, ale... Tak koľko to má? 13 minút, super. 13 minút, môže to mať minút, koľko len ja chcem, koľko len chceme. To je úplne jedno, hlavne nech umrem 3-krát. Ja vyprankujem toho zombíka. To bude trošku nebezpečné kvôli tomu skeletónovi. Je to veľmi ťažké. Tak, teraz posledný krát umrieť a skončí video. Dobre.
Plavem, plávam, plávam, plávam. Yes! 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 Super. Wow, wow. Len posledný krát umrieť. Počkaj, koľkokrát som umrel? Dobre, uvidíme. Ešte dám tomu šancu. Ešte dám tomu šancu. Ešte dám tomu šancu. Takto. Super. Sme dole. To vážne hard. Nerobím si srandu. Poprvýkrát. My logic is not best for your brain. Tam ten pavúčik. Dobre. Počkaj, náhodou to je super, že som dostal tieto veci. Dobre, super. Už ide ráno. Konečne ráno. Ale ešte uvidím. Počkaj. Super. Ja sa tak bojím ešte posledný krát umreť. Ešte posledný krát umreť. To ne. Ešte posledný krát umreť. A skončí video. A už nikdy sa nevrátim do červenej.
Tak. Bambus! Super, konečne ráno. A konečne do tej trhliny. No, dúfam, že to nebude až tak napínavé, že by som to úplne len nejaká trhlina proste by bola úplne napínavá, tak to nechápem už potom. Dúfam, že to nebude vážne napínavé. Ale vlastne, keď som červený, tak to musí byť náhodou napínavé. Jo, pláva. Slime. Tie hnusy. Šesť, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobre. Super. Dúfam, že som sa trafil. Netrafil som sa. A mám v tejto trhline, jak vidím, docela veľa oríčok. Vzácnych oríčok. Ďakujem redstone. Mňa to len teraz napadlo. Mňa to len teraz napadlo. Jako sa dostanem von? Sakra. To je hlboké. To je až moc hlboké. Teda. Jako teraz dostanem drevo? Keď sa nedostanem von. To snáď nie. Dobre. Musí to byť napínavé predsa. Že... Wow. Toto je už vážne veľmi napínavé. Ne.
Dobre. Dobre, super. Som tu. Toto už začína byť veľmi napínavé. Takto dlho. Jak sa vypínajú tie vlaky? Wow. Ako sa dostanem von? Môže mi to niekto vysvetliť? Jej. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Easy. Hej. Super. Ja nejsom taký dumbas, aby som urobil tú vec, ktorú už asi viete, čo myslím. Ty vole. Je to moja jediná šanca. Nerobím si srandu, jediná. Za chvíľku to bude mať už pol hodinu. O 2 minúty to bude mať pol hodinu. Kde som to postavil? OK. Teraz to musím urobiť takto logicky. Takto. Kámo, ešte posledný krát umreť. To nedám. Sorry, ale toto nedám. Mne sa za chvíľku minú cobblestony. Ale potom budem mať ďalšie bloky, ktorých je už veľmi málo. Na to, aby som vedel postaviť také dobré schody.
Už to má 30 minút. Ty vole. To je vážne už napínavé. Posledný cobblestone, sakra. Viacej potrebujem crafting. Teraz už vážne. To si robíš zo mňa? Prdel. Ty kokos. Ty kokos. Doma hituje. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Hlavne, že som to nevyrageil. Hlavne, že som to nevyrageil. Takže máme šťastie. A zatiaľ čaute. Či vlastne ešte, ak chcete ďalšie Danimausové dobrodružstvo, tak dajte like a like na všetky Danimausové dobrodružstva a predsvedčím sa, že má vydať ďalšie Danimausové dobrodružstvo. Kľudne, ak by ste chceli, tak môžeme to tak rozdeliť, že budeme mať Danimausové dobrodružstvo Pocket a Danimausové dobrodružstvo Java. Tak by to mohlo byť. A zatiaľ čaute.